Milí priaznívci, už v roku 2016 som na Facebooku uviedol, že Kiska je daňový kriminálnik a náčelník pozemkovej mafie v Tatrach. A upozornil aj na to, že Kiska má na súdoch 22 tisíc užernických spisov voči občanom, ktorí prišli nielen o pozemky, majetky, garáže, strechu nad hlavou, ale aj páchali samovraždy pre pár drobných. V júli som sa zúčastnil pojednavania s Kiskom po Prade a po jeho skončení som povedal, že prípad je skutkovo a právne nesporný. Naopak Kiskov advokát Kubina a zrejme budúcnosti aj obvinenej Čaputovej sa zmohol len na mediálnu obhajobu, podľa ktorej bol Kiska obeťou vykonštruovaného obvinenia mafie v zostave Fico, Kaliďák a Gašpár. Súčasťou mediálnej hry bolo vtedy i podanie obžaloby Lipšicom, voči Ficovi a Kaliňakovi za vytvorenie zločineckej skupiny, ktorá mala informovať o kiskovej daňovej kriminalite. Čuduj sa svete. Teraz sa ukázalo, že kiskové daňové zločiny nie sú vykonštruovanou kauzou mafie, ale realitou. Kiska s Kubinom v rámci obajoby predviedli unikátnu pozoruhodnosť a v snahe vyviniť sa zo skutku krátenia dane, priznali iný skutok. A to, že na prezidentskú kampaň použil Kiska viac peniazy, ako povoluje zákon. Čiže bol podvodne v úrade prezidenta. Kiska na rozdiel od Kubinu si bol daňových zločinov vedomý. Preto po odchode z úradu prezidenta rýchlo založil politickú stranu za ľudí, aby sa... Na ministerstve spravodlivosti zabezpečil dosadením Kolikovej a za predsedu súdnej rady dosadením Mazáka všetko s cieľom odvrátiť trestné stíhanie. Napriek všetkej snahe ho prvostupňový súd uznal vinným. Nepochybujem, že rovnako dopadne aj Čaputová, ak bude stíhana za vlastný zradu. Napríklad pre neústavné dodávanie zbraní na Ukrajinu dúfajme, že to nebude trvať tak dlho ako v prípade kisku. A že neskončí iba s podmenečným trestom oňaťa slobody, ako zatiaľ kiska. Prokurátor, ak sa odvola, musí uspieť a kiska pôjde napokon do vezenia. Dôvody na podmenečný trezovňatia slobody nie sú pritomné, lebo Kiska sa nepriznal, neolutoval trestnú činnosť, nedošlo k preťahom konaní, Kiska nežil bezúhonným spôsobom života, podvodne dokonca prepisoval pozemky v tátrách, prevádzkoval užernícke spoločnosti, po ktorých ostalo na súdoch 22 tisíc exekučných spisov voči občanom.